My máme takisto okolo takmer 2000 rôznych receptov, kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová a toto je podcast JOJ Zdravie o telesnom a duševnom zdraví. Dnes sa budeme rozprávať o hrozbe, o jednej diagnóze, ktorá ohrozuje mladé ženy, ale aj mužov, ale ženy, ktoré chcú mať bábätko, ktoré berú hormonálnu antikoncepciu, prípadne ženy, ktoré podstupujú substitučnú liečbu. Budeme sa rozprávať o prílišnej zrážadlivosti krvi, o tzv. Leydenskej mutácii, ktorá je genetickou poruchou, ktorá môže tieto nepríjemnosti spôsobiť. A budeme sa o nej rozprávať so Zuzanou Mittelmann, ktorá je pacientkou, ktorá túto leydenskú mutáciu má, ktorá s ňou žije. My sa poznáme už niekoľko rokov, takže ja ťa, Zuzka, u nás vítam. Ďakujem. Dobrý deň. A v podstate tvoj príbeh s týmto ochorením alebo s touto genetickou poruchou krvi, dá sa povedať, je naozaj dramatický, pretože tebe dá sa povedať, že v situácii, kedy sa tebe narodilo dieťatko, spôsobila skutočne ohrozenie života, takmer ťa zabila. Je to tak? Je to tak. Poďme si možno povedať, že aké si ty mala možno príznaky? Ty si vedela, že vôbec máš nejaký problém s krvou, že tvoja krv sa príliš zráža, že tam môžu naozaj vznikať takéto nebezpečné zrazeniny, ktoré teda ti potom spôsobili taký problém? Vôbec som to netušila. My sme v rodine nemali žiadny taký problém, alebo teda nikto o tom nevedel. Možno, že keby sme spätne teraz riešili, tak možno by sme niečo vypatrali, ale v tej situácii ja som v podstate čakala prvorodené bábätko. Teda vlastne prvú dcérku a bola som úplne v poriadku, chodila som na všetky vyšetrenia. Ešte som si hovorila, že všetky tie vyšetrenia krvi sú dôležité a že vlastne tam sa všetko zachytí, keby bol nejaký problém. Tiež mi to prebehlo mysľou, ale v živote by som neverila, že takéto niečo sa môže stať, takže vôbec som to netušila. To znamená, že ty ani predtým, neviem, brala si ty napríklad niekedy v živote hormonálnu antikoncepciu? Brala som antikoncepciu a ja si myslím, že aj to bolo také, že nebolo to úplne vyšetrené predtým, že či by som mala brať antikoncepciu, vtedy sa to tak akože predpíšeme, jasne, v poriadku, že nič extra, žiadne extra vyšetrenia okolo toho neboli. A brala som dosť dlho a v podstate vysadili sme antikoncepciu, keď sme sa pokúšali o babetko a podarilo sa, takže žiadne. Čiže ty si brala niekoľko rokov. Áno, niekoľko rokov. Dá sa povedať. Keď si napríklad niekam cestovala, keď si letela, nemala si nikdy žiadny problém? Žiadny problém, nikdy. A čo sa teda potom stalo? Kedy si sa začala cítiť zle? Ty si porodila Vendulku. Koľko má dnes tvoja dcerka? Vendulke budeme 14 rokov. 14 rokov. Takže áno, ten pôrod bol úplne v poriadku. Začala som potom krvácať, tak to riešili, ale to sú také v podstate bežné veci. A mala som epidurálku, rodila som prirodzene, bez problémov. A vlastne začala som sa sťažovať na bolesti hlavy, ale ja celkom bolesť znášam, takže, takže to bolo také, že čiže to už sa, nepriznám byť sa. Bolesť. Nebola to ešte až taká bolesť, ale bolo to také znepokojujúce, že chcem sa cítiť dobre a stále tam je tá bolesť hlavy. A v podstate v pôrodnici som bola tých pár dní, ktoré som mala byť a vrátila som sa s babetkom domov, všetko bolo v poriadku, ale tá bolesť hlavy pretrvávala. Takže sme to začali riešiť, ja som volala aj lekárovi, že či je to v poriadku a v podstate som mala také indície, že po tej epidurálke sa to môže stať, po pôrode tie tlaky a to všetko, že môže prísť bolesti hlavy, že je to úplne bežná vec v podstate. Tak ja som to začala ako bežnú vec brať a nechcela som si dávať žiadne tabletky, lebo veď som dojčila, takže nechcela som nejak, snažila som sa teda nebrať tabletky žiadne. No a potom sa to tak zhoršilo, že už keď som sa postavila z postele, tak som cítila väčšiu tú bolesť hlavy. A dospelo to do takej fázy, že
mi manžel prikladal bábätko, že on radšej sa postavil a radšej priniesol bábätko mne, ako by som ja mala vstávať. A tam už bol taký mierny výkričník, že toto už asi nie je v poriadku. Čiže ty si cítila takú bolesť, že si takú už nevedela bolesť, vstať. Áno, keď som vstávala, tak vtedy prišla tá silná bolesť hlavy. A vtedy sme to začali riešiť a manžel teda volal lekárovi a išiel pre tabletky a práve v tej situácii som v podstate zostala na chvíľku sama doma a tým pádom som sa musela dostať nejako k tomu bábätku a postavila som sa a vtedy som upadla na zem a mala som epileptický záchvat. Takže vlastne to, že tá bolesť hlavy vlastne sa stupňovala, tak vystupňovalo sa to tým epileptickým záchvatom. Bohužiaľ si ho trocha aj pamätám a vedela som, že musím vykriknúť alebo nejakú pomoc zavolať nejakým spôsobom. Našťastie tam bola svokra, náhodou išla okolo, sa zastavila a teda potom si už pamätám iba také krátke spomienky, ako keď vás berú do nemocnice, tak si pamätáte iba také útržky. Takže takto som sa potom dostala do nemocnice. Ty si cítila aj proste, ja neviem, že ti trpne telo, alebo že začínaš mať nejaký problém v podstate s telom? Ja si pamätám, že keď som sa tak pozviechala, že som bola prekvapená, že sedím na zemi a okolo mňa boli už zdravotníci, že zavolali teda záchranku, rodiny príslušníci. A teda brali ma do nemocnice a už som cítila, že mi trpne ruka aj noha a že už neviem dobre rozprávať a že vlastne začala mi trpnúť celá pravá strana. To znamená, ty si mala koľko rokov, Zuzka, vtedy? 20... Neviem teraz presne. Hej. Keď je to 14 rokov dozadu, čiže bola si naozaj akože mladá dievča, v podstate mladá mamina. Keď ste do tej nemocnice prišli. Ja viem, že ty si toho veľa nepamätáš. Možno, že z rozprávania snažili sa oni zistiť tú príčinu, alebo čo ti povedali, alebo možno tvojmu mužovi, že čo sa s tebou stalo? Ja si pamätám veľmi dobre, že ma tam už čakali na urgente. A že tým, že vlastne predtým riešili to moje krvácanie a všelijaké takéto veci, a že ja som sa vlastne môjmu pôrodníkovi ozvala aj s tou bolesťou hlavy, tak vlastne sa zmobilizoval taký tým, ktorý ma čakal v tej nemocnici. A tie vyšetrenia prebiehali veľmi rýchlo. Akože tam bolo, myslím, že CT-čko a rýchlo nejaké vyšetrenia krvi a všetko možno. Tam sa zistilo vlastne, že čo mi môže byť, teda čo mi je. A už som išla na jednotku intenzívnej starostlivosti, kde sa o mne teda starali. Ja to som videla, že to ako viacerí ľudia okolo mňa snažia sa mi pomáhať. A tá situácia je dosť hrozná, keď si predstavíte, že máte bábätko doma. A ona mala nejakých 10 dní, tá vendulka. Tak. A v podstate mi preblesklo hlavu vtedy prvýkrát aj posledný, že teda, že nemusí sa to dobre skončiť. A odtedy som si to ako zavrela v hlave, že toto sa musí dobre skončiť, pretože nie je to fér pre matku, ktorá má maličké bábätko, o ktoré sa má starať a teší sa na ňo 9 mesiacov, že sa toto stane. Že to mi prišlo také nepríjemné. Ale som si hovorila od tej chvíle, že musím zabojovať. A teraz je to boj o život, je to boj o mňa a musím to nejako dať. Že to vybojuješ. Vybojujem. Oni sa snažili, lebo teda treba povedať, že tebe sa urobila zrazenina. Tebe sa urobila zrazenina, ktorá doputovala v podstate do mozgu. Ty si mala trombozu mozgových splavov, čo je taký relatívne naozaj zriedkavý problém, kedy tá zrazenina teda doputuje do žilového systému mozgu. A snažili sa ju oni nejako odstrániť alebo uvoľniť nejako tie splavy? Ako sa ti snažili pomôcť? No ja som dostala túto informáciu, že mám teda trombózu v mozgu, zrazeninu v mozgu, ako povedia to samozrejme veľmi polopatisticky a to, ako som ja vnímala, to bolo tiež také, že jedným okom. takže som sa snažila aj tú komunikáciu, ako pozerať sa na tých lekárov a ľudí okolo seba, že ako riešia situáciu a že čo robia, čo je so mnou vlastne, lebo tá neistota bola ešte horšia ako tá situácia samotná. Takže vlastne mi povedali, že budú sa snažiť rozrieďovať tú trombózu. A že pravdepodobne sa im to podarí a že ak by sa to nedarilo, tak teda by postupovali iným spôsobom, že ďalej, že nebudeme to riešiť, ale že zatiaľ teda takto budú postupovať. Ešte tam boli také možnosti, že teda, že čo s bábetkom,
že či mi ju budú nosiť rodiny príslušníci. Vendulka vlastne potrebovala mliečko. Vendulka potrebovala mliečko, jasné. A keď sa mi vlastne, keď začali rozrieďovať tú trombózu, tak zistili, že vlastne to nejde celkom dobre, alebo že nezabera tá liečba. Tak zrušili aj túto možnosť, takže vlastne zrušili mi mlieko jednou tabletkou, stopli mi mlieko. A teda manželovi povedali, že má sa postarať. Čiže môj manžel dostal babetko, fľašku a umelé mliečko a ešte som ho naučila viazať šatky, takže vedel šatkovať, takže tak bol pripravený, úžasné, ale že hovorím, že keď niekto povie, že otec roka, tak to je môj manžel, by som povedala. Pozdravujem ho. Aj všetkých rodinných príslušníkov, ktorí teda u nás doma kempovali a starali sa o babetko. Že sa to naozaj teda, že to takto zvládli. Postarali sa. Čiže aj ešte to musela byť naozaj taká ďalšia vec, že to muselo byť pre teba ťažké. Že vlastne si oddelená naozaj od svojho dieťaťa po pár dňoch. Keď si hovorila, že to teda celkom dobre nešlo, tá liečba, skúšali potom aj niečo ďalšie, táto trombolitická liečba, tak sa to volá, že sa snažia rozpustiť tú zrazeninu. Myslím si, že použili nejaký iný liek, nejaké liečivo, na ktoré to potom zaberalo. Zareagovalo. Ja som si ešte robila srandu v tej situácii, že či si všimli, aká som vysoká, že či náhodou to dávkovanie nepodcenili. Lebo to sa mi v nemocniciach stáva, že keď sa idem postaviť, tak sestričky povedia, že v pohode, že ja vás tu držím a potom, keď sa postavím v mojej výške 185, tak potom prichádzajú zrazu sestričky zo všetkých strán, aby ďalšie náhodou niečo. A Zuzka, kedy sa to vlastne začalo zlepšovať? Lebo ty si hovorila, že si mala teda jednu stranu ochrnutú, čo bol naozaj, ako naozaj veľmi vážny stav. Kedy si začala mať pocit, že je to lepšie? Mm-hmm. Ako prebiehali tie ďalšie dni? Jedna sestrička na iske, Miška, mi dala takú nádej, lebo ona si všimla, že som sa podvedome nejak, som si chytila vlasy alebo nejak niečo som spravila s rukou, tak malátne s tou ochrnutou. Ja som si to vôbec neuvedomila, ale ona úplne povedala, že Zuzi, však hýbete sa, že akože niečo som spravila a ja som bola taká z toho v šoku, že však ja som nič necítila, že možno, že mi chce len akože dať nejakú nádej, že to tiež nič moc, som si v tej situácii hovorila, ale potom som zistila, že naozaj, že troška aj viem hýbať palcom na nohe a tak som to tak skúšala, ale potom už v podstate bola som v takom stave, že som bola totálne vyčerpaná, vysilená a veľa si potom z toho už ani nepamätám. A pozdravujem na Antolské intenzívku, lebo tam pracujú úžasní ľudia a viacerí z nich poznám a sme v kontakte a veľmi mi pomohli aj s takým tým ľudským prístupom. Ty si dokonca hovorila, že primár Petri, ktorý teraz robí v Galante. Áno, toho strašne pozdravujem. Bol tu u nás dokonca v podcaste. Áno. Že sa takisto teda o teba staral. Ty si aj vravila, že vy ste nakoniec, ako neviem, ako si tam bola dlho. Koľko to trvalo a teda naozaj, že kým sa to nejako zlepšilo? Ja som bola na intenzívke 2 týždne a potom týždeň som bola na neurológii. A pripravovali ma na to už na tej intenzívke, že tam budem dlho. Že jednoducho, že to je proces a že vlastne že budem sa musieť dostať dohromady a do poriadku. Ja som to strašne netolerovala, že to bude dlhý proces. Ja som, ja som sa tam rozkričala, myslím aj. Prepačte všetci. Ale ja som tam mala fotku Vendulky pri sebe a všetkým som hovorila, že ja mám takéto malé babetko doma a ja sa musím vrátiť domov, že čokoľvek spravím preto, aby sa mi zlepšil ten môj stav. A keď to už bolo také veľmi zlé, tak vlastne pamätám si takú situáciu, že som sa tak mierne prebrala na to, že sestričky sa rozprávajú. A jedna povedala, že dnes je 29. januára. A ja som tak otvorila oko, že sestrička, že prosím vás, že čo ste to povedali, že je 29. januára. Tak som zahrešila a povedala som im náhlas, že ja mám dnes narodeniny. Oh. Že to je hrozné oslovenie akože v nemocnici. A zbehli sa pri mne tie sestričky a povedali, že to je výborné, lebo som sa druhýkrát narodila vlastne. Mm. Takže ja mám 2-krát narodeniny. Neviem, či je to výhra, ale teda teším sa z toho. A vlastne od tej chvíle sa mi začalo dariť, že už som si aj uvedomovala, že sa to lepší
Robili si zo mňa srandu, že som jediný chodiaci pacient na ISKE, lebo však vieme, ako to tam vyzerá. A boli strašne milí na mňa, lebo chodila som po chodbe a ťahala som za sebou tú svoju nohu a vždy som tam mala nejakú oporu a vždy mi tam robili spoločnosť a kecali sme a po večero sme si robili diskotéky pomaly. Takže bolo to také, že taká tá podpora bola fajn. Čiže aj oni boli podľa mňa radi, že sa naozaj, že sa, áno, že áno, sa, že áno, sa ti darí som to tak, že, a že sa im podarilo ti pomôcť. Áno, že im všetkým odľahlo, že to takto dopadlo, lebo na začiatku teda podľa toho, že ťažké. Naozaj si ten tvoj stav skutočne nevyzeral dobre. Toto je naozaj zlá diagnóza, ktorá máva aj následky. Mm-hmm. Ale tebe sa podarilo sa, dá sa povedať, že bez zvyšku zotaviť. Mm-hmm. Že ty si chodila možno potom ešte na nejaké rehabilitácie, alebo ako si riešila tú polovicu tela? Ja som tam mala aj rehabilitačnú sestru, ktorá za mnou chodila. A ja som ju poprosila, aby chodila častejšie. A strašne som sa snažila cvičiť a hýbať s tou stranou a aj tá rehabilitačná sestra mi hovorila, že je dobré, že som vlastne v minulosti športovala a že vlastne keď človek to telo tak nejak sa o neho stará, tak aj sa lepšie regeneruje. Si robila ja nejaký konkrétny šport? Nie, vždy len som robila niečo. Ja som hrávala basketbal, potom som veslovala, také, že posilňovňa a takéto veci bežne. Takže ja som taký živel, takže ja sa vždy musím hýbať nejakým spôsobom aj teraz. Takže, aj na jednotke intenzívnej starostlivosti. Dokonca som tam teda chodila. Takže ja som sa relatívne rýchlo dostala do takého stavu, že fajn. Potom som sa presunula na neurológiu a tam teda to pokračovalo. Tam už prišla taká fáza, že už tu nechcem byť a už som, vlastne som už v pohode. Taká tá klamlivá fáza, že človek si myslí, že už som z najhoršieho vonku a už môžem hocičo. Ale nebolo to celkom tam, tak. Aj doktor Petrík mi teda hovoril, že dobre, že si dobre, ale že treba tomu procesu veriť a skľudniť sa a nerobiť blbostičky. Ono ako aj vedela si aj naozaj, že čo ťa doma čaká, lebo tá starostlivosť o to bábätko je náročná aj pre zdravú ženu, ako a nie pre niekoho, kto prekonal proste takýto stav. Ale to odlúčenie je tiež taká vec, ktorú ja v podstate doteraz riešim, že či to bolo v poriadku a snažím sa strašne s tou Vendulkou mať taký dobrý vzťah odjak živa, že vlastne chcela som tie 3 týždne, čo som s ňou nebola, v podstate som ju videla raz na 20 minút, takže to je také, že nerada o tom hovorím, lebo sa mi chce plakať. Takže to puto tam treba, tak nejak ja mám pocit, že ho treba živiť a treba, bolo mi to, pre mňa bolo strašne dôležité nabehnúť na ten proces, že mať ju stále na rukách, že aj keď som bola vysílená, keď som prišla domov, tak ja som proste ju potrebovala mať stále pri sebe. A myslím si, že teda náš vzťah to nenarušilo, dúfam. Čo teraz v puberte v podstate zistím, že ako sme na tom. Takže. Ale jednoducho je skvelé, že sa ti teda podarilo sa vrátiť domov a že sa naozaj kedy si môžeš povedať, alebo mohla by si povedať, že tak už teraz som bola fyzicky na tom tak ako predtým. Koľko to trvalo? Asi rok to trvalo. Mhm. Tak čiže 11 mesiacov určite. Možno ty si sa naozaj zotavila bez následkov, ale cítiš niečo na sebe ešte dnes? Je tam niečo? Mňa vtedy prekvapilo strašne, že človek sa cíti taký ako keby odpálený. Že napríklad manžel mi priniesol notebook, že keď sa budem nudiť, takže aby som tam niečo mala. A ja som sa s ním vtedy akože pohadala, alebo strašne som ho za to neznášala. Lebo predstava, že neviem ani otvoriť ten notebook, ani ťuknúť do ňoho, ani nič spraviť, mi robila zle. Mm-hmm. Ale v podstate tým, že som ho tam videla, tak som mala takú tú motiváciu, že aj tak to raz zvládnem a je kopec vecí, že napríklad musela som sa učiť jesť. Mm-hmm. A tiež si človek nevie tráfiť do úst napríklad. To sú také veci, ktoré si človek neuvedomí, kým sa mu nestanú. Takže teraz práve, že je to také skôr, že robím veci ľavou rukou a až potom si uvedomím, že ja som si ju tak vycvičila vtedy. Že vlastne mám takú naučila super schopnosť z tohto, že môžem používať aj ľavú ruku, lebo som ju potrebovala v tej fáze života. Takže ja si myslím, že okolo roku to trvalo, kým som sa dostala do pohody. A keď som prišla domov z nemocnice, tak prišla taká zlá fáza celkom, že som začala mať depresie.
že vlastne prišiel ten pocit, že nemá mi kto pomôcť. Že vtedy v nemocnici, keď som zazvonila, alebo keď som niečo potrebovala, vždy tam bola sestrička, lekár, všetko bolo v poriadku. Nemalo sa mi čo stať kvázi. A že tam doma už v podstate som musela nabehnúť na tie mamičkovské povinnosti a to všetko okolo. A všetci mi začali rozprávať, že teraz už bude dobre. Hmm. A to mi tiež nerobilo dobre. A vznikali také... Dostala som sa do takých depresívnych stavov, že každý druhý deň som v podstate mala hlbokú depresiu a všetci sa snažili mi pomôcť, ale teda tá depresia je taká silná vec, že bolo to náročné obdobie. To je asi aj dosť pochopiteľné vzhľadom na to, čo sa ti stalo, lebo proste mnoho ľudí si to neuvedomuje, ale to podvedomie pracuje. Mm-hmm. Proste naozaj, že to ohrozenie toho života, ako keby človeku príde až potom, to je jedna vec. Druhá vec sú tie hormonálne zmeny, ktoré tam prichádzajú a nie je to žiadna hamba, nie je to nič, čo by proste bolo nejakým spôsobom zriedkavé. Ty si bola v ťažkej situácii naozaj, plus k tomu ešte aj fyzicky si bola na tom nie dobre. To znamená, že to bolo ako keby je to takto to povedať, ale bolo to také ako keby prirodzené vyústenie toho, že sa to jednoducho takto stalo. Ano. Čiže ešte vlastne toto ťa potrapilo, ano. Že ešte toto si musela riešiť. Ja by som chcela riešiť. Podotknúť, že treba vyhľadať pomoc. Mm-hmm. Že naozaj, že ja keby som... Ani sa to nedalo v podstate inak riešiť iba tak, že vyhľadám pomoc, lebo už som bola tak zaciklená v tom procese, že som mala pocit, že si už nemôžem pomôcť sama jednoducho. To je doslova skvelé, som mala pobalenú tašku, že keby náhodou si ma chceli nechať v nemocnici, tak mám pobalenú tašku. Našťastie k tomu nedošlo a dostala som sa z toho pomerne rýchlo zasa, lebo ja neviem, asi som taký bojovník, že som veľmi chcela. Tam, a ako, tá vnútorná sila je strašne podstatná vec. Antidepresíva napríklad fungujú na tieto stavy naozaj, že vedia pomôcť spolu s psychoterapiou, že skutočne treba sa obrátiť na tých odborníkov, presne netreba tak trpieť, netreba to nechávať tak, lebo je to aj o tom, aby tam tá žena sa sama cítila dobre a aby tam dokázala byť aj naplno pre to dieťa. Ano. Že to sú také viaceré veci. Čiže vy ste to takto zvládli. Keď... Možno, že tým pádom, že si mala naozaj tieto stavy, že možno, že tam ani nebol nejaký priestor rozmýšľať nad tým, že nad tou svojou pôvodnou diagnózou. Že ja teraz akože mám nejaké ochorenie, mám nejakú genetickú mutáciu, ktorá spôsobuje... Ty máš vlastne nakoniec Leidenskú mutáciu, ktorá vlastne spôsobuje naozaj tú prílišnú zrážanlivosť krvi. Že krv sa zráža, aj keď by sa zrážať nemala. A prispievajú k tomu práve tieto ako keby vypäté hormonálne stavy, ako je, keď žena začne brať hormonálnu antikoncepciu, túto substitučnú liečbu, ako ženy berú v menopauze. Keď je tehotná, alebo stane sa to bohužiaľ nevyšetreným ženám aj počas tehotenstva. Mm-hmm. Stane sa. Alebo takisto, tak, keď nastúpi ten pôrod a vlastne to obdobie krátko po ňom, keď ešte tie hormóny skutočne sú vysoko a to telo, ako si ty povedala, že krváca a vlastne snaží sa ako keby zastaviť to krvácanie. Že vtedy tie zrazeniny vznikajú ako keby viac. Ale kedy si začala si hovoriť, ale tak ja s týmto ako nemôžem úplne takto fungovať, len tak priebežne, že musím to nejako riešiť. Kedy ti to tak došlo, alebo čo si vlastne vtedy urobila, že idem teda s tým niečo robiť? Lebo asi hematologovia sa začali zaujímať o teba. Áno, to je klasika, že som musela v podstate ísť k hematologičke a byť pod kontrolou a ešte som si musel vlastne píchať fraxiparin, to bola ešte tiež taká téma, že ja sa všeobecne, že bojím lekárov, ihiel a podobne, ako viacerí to majú, takže mám to aj ja. A keď mi v nemocnici povedali, že budem si musieť denne píchať fraxiparin na riedenie krvi, tak som si povedala, že to nie je možné, že ja budem radšej dochádzať do nemocnice, tak mi povedali, že nebudeš. Že kvôli jednej podkožnej inekcii do brucha to nejde. Tak ma to učili a to, ako, to bolo také, že som skoro odpadla, keď som videla, že si mám pichnúť inekciu. Ale naučila som sa to. Človek je silný tvor. V tomto prípade sa to tak preukázalo, že teda naučila som sa. A bolo také obdobie, kedy som si musela teda ešte riediť tú krv takto. A potom to prirodzene prešlo do situácie, kedy som vlastne začala brať tabletky a tie beriem v podstate denne na to riedenie krvi, aby náhodou. Ty si ale naozaj bojovníčka, pretože ty si sa... pomerne rýchlo, pretože medzi vašimi dievčatami sú 4 roky rozdiel, rozhodla si túto horskú drahu a to celé zopakovať.
Poznáš ten príbeh, pretože si bola súčasťou troška tých mojich trablov. Vy ste veľmi chceli druhé dieťatko. My sme nad tým rozmýšľali už pri tom prvom, že teda nezostaneme pri jednom. Ale keď sa toto stalo, tak vlastne dostávala som také informácie, že môžem byť rada, že mám jedno dieťa. Kedykoľvek som o ňu mohla prísť, mohlo sa to skončiť oveľa horšie akože pre obidve nás. Čiže o to viac si vážim, že sa to takto skončilo. Že vtedy v podstate som nadobudla taký pocit, že buďme radi a máme jedno. Lebo je tam naozaj tam je aj riziko potratu, aj vo vyššom stupni tehotenstva. Ty máš navyše ešte aj syndrom lepivých doštičiek. Čiže ty máš ako keby kombináciu týchto dvoch porúk, čo naozaj je riziko. Že skutočne ako je tam hrozba v tej krvi, ako je to aj v tom našom titulku, že naozaj ohrozuje to. Ťažko sa to počúva, ja sa snažím to tak brať s ľahkosťou, ale áno, je to tak. Je to tak, no. Čiže práve preto je to dôležité, aby sa to skutočne vyšetrilo, aby sa to tie ženy, ktorých sa to týka, dozvedeli včas. Je dobré to vedieť, áno. Pretože zvládnuť sa to dá. Zvládnuť sa to dá. Takže tým, že som chodila na hematológiu, tak som bola pod kontrolou. A jedno vyšetrenie bolo také, že tam nebolo veľa ľudí a pýtala som ma pani hematologička, že ako sa cítim. Tak som povedala, že cítim sa výborne, že jediné, na čo sa necítim, je druhé dieťa. A ona sa tak na mňa otočila a pozerá, že no ale vy máte dlhodobo dobré výsledky a že môžeme vás nastaviť a že nie je to úplne zabité, že dalo by sa vás prevádzať tým procesom tehotenstva a kontrolovať a že vlastne by aj ten pôrod bol taký kontrolovaný a že môžem sa o to pokúsiť, ak teda ja budem chcieť. Tak sa otvorilo takéto materské, že čo teraz s tou informáciou, že ako si ho naložiť a teda prišla som nadšene domov. Tuším, som ešte manželovi volala rovno, že nestihla som tých 10 minút počkať, ale teda, že hneď som mu volala, že čo mám za informáciu. Tak jeho prvá reakcia bola, že v žiadnom prípade. Lebo teda zažil svoje a potom následne povedal, že ja chcem teba a Vendulku a radšej buďme radi, že sme radi a že nechcem o teba prísť. A to bolo tiež také dojemné vlastne, že sa k tomu takto postavil, tak potom sme otvárali tú otázku, že čo s tým teda budeme robiť, že či naozaj, že povedzme obaja, že definitívne nie, alebo že čo. Tak potom prišiel nápad, že ja sa pokúsim vyhľadať lekárov, ktorí nezávisle povedia svoj názor na moju diagnózu, ktorí ma nepoznajú, dám sa vyšetriť, akokoľvek bude treba a že na základe tých vyšetrení sa rozhodneme, že či do toho risku pôjdeme alebo nie. A tu si mi pomohla veľmi dočas, že ti veľmi ďakujem. My sme sa naozaj v tomto štádiu stretli. Dá sa povedať, ano. Že a ty si skutočne aj tých lekárov vyhľadala. A aké to potom bolo? Čo potom nasledovalo? Stále to bola taká dilema, lebo nikto ti nepovie, že jasné, máš dobré výsledky a choď do toho. Lebo nikto nepodstúpi ten risk, že mi povedal, že môžem a nakoniec nemôžem, alebo sa niečo vyvrbí a stane sa niečo zlé. Takže som sa k tomu musela postaviť úplne tak, že tabuľkovo, že takto to vyzerá, takto sa cítim, môžem spraviť toto alebo toto, risk je taký a taký a potom si hovorím, že keď to neskúsime, tak nebudeme vedieť a že už som preukázala to, že som teda silná žena a že idem do toho. Ale bolo to veľmi ťažké v tom, že teda podarilo sa nám otehotneť hneď. Rodina sa aj tešila, aj bála, bolo to také zvláštne a ja som musela v sebe uzavrieť presne taký ten pocit neistoty a stresu a som si hovorila, že nesmiem prenášať ten stres na to bábetko a že musím sa úplne skľudniť a že vedieť totálne relaxovať a užívať si to. A prišla taká fáza, že ja som sa naozaj tak tešila, že som mala totálne zavretú tú tému, že dieťa. A zrazu som chodila medzi regálmi s bábetkovskými oblečeniami a hovorila som si, že fakt sa to deje, že naozaj mám tam brúška. Z toho som si ho chytala, že naozaj ho mám, že krásne. A som si hovorila, že tak toto bude vymodlené dieťatko, že naozaj už sa viem vžiť do toho termínu, že vymodlené, lebo naozaj také máme a že teda našťastie sa to podarilo. Našťastie sa to podarilo. Vy máte dve dcerky. Máme dve dcerky. Okrem Vendulky máte aj Danielku. Mm-hmm. Vendulka má dnes 14, Danielka má 9. 9. Takže vy máte dve dcery. Tam muselo byť asi ťažké zase to obdobie po tom pôrode. Zrejme keď,
keď ty si sa dostala ako keby do toho času, keď sa stali tie zlé veci pred tými 4 rokmi. Áno. Na toto obdobie si ako pamätáš? No, ja si pamätám na to, že som bola taká akože spokojná s tým, že ten pôrod bude taký, že zorganizovaný a že budú tam hematológovia a že všetko pôjde ako má a že všetci budú okolo mňa fičať a šlapať ako hodinky. A teda pichla som si ráno ten fraxiparin na riedenie krvi, ale o nejakej 11. 12. Mi odtekla plodová voda. To znamená, že ja som mala úplne nariedenú krv, tak som sa vtedy strašne zlákla, že tak toto nemalo byť a takto sa to nemalo stať, ale teda bábätko sa pýtalo na svet. A teda išli sme do pôrodnice a Vendulka bola taká nadšená, že už príde to bábätko, že už budem mať tú sestričku. A ja som bola tak mimo z toho, že teraz či sa mám tešiť, alebo nemám sa tešiť, bať sa, alebo všetky emócie mnou išli. Že skôr som sa bála, skôr to bol ten strach. Že jediný taký svetlý bod bol, že som mala pôrodníka, ktorému som verila. Chudák, ktorý si to odžil so mnou prvýkrát, tak teraz zhrozenie chudák druhýkrát. Ale teda tiež ho musím pozdraviť a poďakovať mu, že to bolo také, že perfektná spolupráca, som povedala. Že dali sme to. Po porode som tiež krvácala, tiež som sa zlákla a to už som sa totálne zhrozila, že toto sa už nemalo stať a zase sa to deje a podobne. Čiže ty ako, tak ako po Vendulke si začala krvácať, tak si začala krvácať aj teraz po tomto pôrode. A bála si sa, že sa tá zrazenina môže vytvoriť nejaká opäť. Začali to riešiť a teda to už som bola na izbe a chceli mi zobrať Danielku, že nech sa starám o seba a hovorím, že nie, nechajte tú bábätko, prosím vás, že ja sa potrebujem na ňu pozerať, že ja to robím pre ňu, že ja pre ňu proste bojujem, takže prosím vás, nechajte mi ju tu a oni boli, sestričky boli také fajn, že teda budú sa chodiť pozerať, že keď budem niečo potrebovať a boli tam okolo mňa stále a že potom mi jedna sestrička povedala, že to je dobré, že mi ju tam nechali, pretože že matke sa tvorí oxytocín, ktorý stiahuje maternicu lepšie, keď má pri sebe to dieťa. Čiže ja som dostala nejaké lieky na stiahovanie maternice a ešte som mala aj to bábätko pri sebe, ktoré ma vlastne zachraňovalo. Čiže to je taký pekný príbeh. A teba prišli pozrieť dokonca aj zisky. Áno, áno. Pozdravujem Petru. A prišla, vlastne zistila, že som teda, išla som cez jej ambulanciu, cez príjem, takže vlastne som bola v zozname a ona si všimla moje meno. A hneď prišla sa pozdraviť a že teda bude ma kontrolovať. Tak ona bola prvá, ktorá teda držala babetko moje na rukách, tú Danielku. Tak máme takú peknú spoločnú fotku s Danielkou. Takže naozaj, že tie väzby tam boli a v podstate aj zostali. Že aj keď sa teda narodila Danielka. Čiže potom už ako keby bolo všetko v poriadku. Ty si prišla domov a už sa nič našťastie takéto zle nezopakovalo. Potom už bolo všetko v poriadku, už sa nič nezopakovalo. Ja som mala pocit, že už sme to všetko vybojovali všetci spolu a že sme štyria, že sme kompletná rodina. Že úplne tak toto malo byť a takto sme si to vymodlili a chceli. A prišiel taký pocit toho absolútneho šťastia, že už nám nič nechýba, všetko máme. A že takto len nech to zostane. Ale ty, Zuzka, si to šťastie nenechala len pre seba, lebo si odtedy pomohla viacerým ľuďom. Ja viem o dievčati, ktoré v podstate bolo v podobnej situácii ako ty. Ja som o tebe, myslím, že mala asi 5 mesiacov Danielka, keď ja som o tebe písala príbeh do teda jedného týždenníka. A to dievča sa vtedy na ten príbeh ozvalo. A v podstate ona bola v podobnej situácii ako ty. Ako to bolo? Ja som sa strašne zdráhala urobiť ten rozhovor s tebou, lebo ja som ti bola vďačná a chcela som aby si vedela, že si to hlboko vážim a ty si povedala, že teda veľmi rada so mnou spravíš rozhovor a ja som žiť taká, že dobre, jasné, fajn, že super dohodnuté, ale keď som si predstavila, že budem musieť znova o tom rozprávať a v podstate nie je to ľahké. Ešte to, človek sa snaží to vytesniť, ale nejde to úplne. A potom znova tie otázky, ako aj teraz, tak je ťažké s tým pracovať potom, takže
Takže bolo to náročné. Ja si zase vážim, že si prišla veľmi naozaj aj kvôli iným ženám, lebo je to dôležitá téma. Ja si tiež myslím. Už aj keď som teraz dávala na to upútavku, tak sa mi ozvalo viacero žien, ktoré mi písali, že im túto lejdenskú mutáciu zistili prakticky náhodou a že naozaj v podstate sa mohli ocitnúť v podobnom ohrození, alebo sa im to dokonca stalo. Je dobré o tom vedieť a rozprávať a ešte aj v podstate v náväznosti na tie moje céry, že budem musieť aj ja riešiť situáciu, že či teda majú niečo podobné a zamerať sa na to a dávať na to pozor. No a vrátim sa k tomu príbehu, že vlastne vyšiel článok a vtedy to bolo také, že až aj moji kamaráti a širšia rodina a všetci, málo kto o tom vedel, lebo ja som presne taký typ, že keď sa niečo deje, tak akože nejak sa to zvládne a v pohode a neupozorňujem na to a nebudem teraz vyplakávať každému, že čo sa mi stalo, že som mohla zomrieť a všetko. Takže ja nie som takýto typ. Že vlastne začali sa mi ľudia ozývať a že vlastne aj našli ten článok. A potom už som na to zabudla, už všetko plynulo ako normálne a ozvala sa mi táto Miška a tiež to bol taký pekný príbeh, také, že treba o tom rozprávať a písať a treba sa zaujímať a že možno keď iba jednému človeku takto môžeme pomôcť, tak je to dôležité a je to príjemný pocit hlavne. Ozvala sa mi Miška, že je tehotná, má takýto problém a že sa zrútila, že nevedela čo a že vlastne ten článok, ktorý si napísala o mne, že v podstate dodal takú nádej a že istotu, že to nejakým spôsobom dá. Pozdravujem. Má pekné babetko, už ona, veľké. Ona má tiež dcerku, tiež má dievčatko. Takže všetko dobre dopadlo, ale bol to nervák, lebo držala som strašne palce, aby vedela som, do čoho ide. Ona tie ťažkosti mala už tehotenstvo v podstate. Áno. A ja doteraz, keď vidím tehotné ženy, tak si hovorím, že radšej nech nevedia, ale tak možno práve, niekedy toto, treba radšej vedieť. Toto je práve taká diagnóza, o ktorej treba radšej vedieť. Presne. Naozaj, lebo je očividné, že tí lekári skutočne, oni sú odborníci a vedia tú ženu nastaviť tak, vedia ju držať, vedia sa o ňu starať tak, aby to aj s touto lejdenskou mutáciou zvládla. Problém a nebezpečenstvo nastáva vtedy, keď to nie je zistené a keď to nie je vyšetrené. Treba ale povedať, že u nás je už súkromné laboratória sa toho chytajú, je možnosť napríklad si dnes dať vyšetriť na Slovensku, to existuje, skutočne krv na túto zrážanlivosť predtým, než si žena napríklad nasadí túto hormonálnu antikoncepciu, lebo ja z môjho okolia zase poznám pani, ktorá má dnes 50 rokov, ale naozaj pred rokmi mala 32 rokov, dostala presne to isté, čo takisto trombozu mozgových splavov a v podstate odkladala potom dieťa na veľmi, veľmi dlho a ona je teda akože podobný prípad, ona sa v 42 rozhodla a má dievčatko, podarilo sa ešte mať dieťa, ale tiež to bolo pre ňu, že považovalo to naozaj za uzavretú kapitolu a bála sa mať to dieťa. To znamená, že toto je naozaj, naozaj vec, ktorú treba riešiť. No a ja ešte poviem aj ďalšiu vec, lebo ako tie bábätka, to je taká ďalšia krásna vec, že ty si aj Dominika. Povedz, že čo to je a čo robíš, lebo je to taká veľmi, veľmi pekná činnosť a veľmi pekné združenie, ktoré robí záslužnú, naozaj záslužnú prácu. To je občianske združenie Nádej. Robí takú službu, volá sa to, že Dominika pre Kukulíka. A ide o to, že občas sa stane, že zostane opustené babetko v pôrodnici, že sa ho matka, alebo teda rodičia sa ho vzdajú. A ten proces nie je taký pružný, že by sa mohlo hneď dostať do rodiny alebo niekam, kde teda ďalej poputuje. A zistilo sa, že takéto bábätko veľa lepšie prežíva alebo potrebuje blízkosť nejakej osoby. A na to sú presne tieto Dominiky, že dochádzajú za takýmto bábätkom po nejakú dobu, každý deň, odkedy sa narodia a vlastne kompenzujú tú lásku a tie dotyky tomu bábätku, ktorého matka teda opustila.
a snažia sa, aby teda sa adaptovala na tie dotyky a na to, ako by malo fungovať ďalej. Takže som hrdá Dominika. Chodím mojkať babetka s hlbším smyslom. Áno, lebo to má samozrejme hlbší smysl. Lebo to stimuluje štúdie, mozog, celé tie štúdie emócie, sú úžasné. To, vtedy ma to až zarazilo, keď som sa uchádzala o túto rolu. Že aké je to strašne dôležité. Ako inak sa vyvíja mozog dieťaťa, keď tie dotyky má a keď ich nemá. Takže, akože Vendulka mala dostatok dotykov našťastie, lebo všetci ju mojkali, všetci sa o ňu starali, ale ty práve to, že máš v sebe tú veľkú lásku k tým svojim dcerám, ty si ju dokázala dať aj ďalej cudzím deťom, ktoré naozaj ju potrebujú, tú fyzickú, práve ten dotyk, tú blízkosť. My sme mali aj takú debatu, lebo vlastné deti sú najdôležitejšie samozrejme a chcela som vedieť aj ich názor Vendulky a Danielky, že teda, že či ma pustia, keď sa mi podarí teda dovršiť tie testy a to všetko a teda sa mi podarí byť tou Dominikou, že či by ma pustili mojkať tie bábetka, že samozrejme, že oni dve sú tie moje mojkacie bábetka a najdôležitejšie, strašne ich ľúbim, ale že či mi dovolia teda pomôcť aj takýmto bábetkám, ktoré to potrebujú v tých prvých dňoch života, tak povedali, že samozrejme, ale vždy musím rozprávať, že ako bolo a aké sú a všetky tie ňuňu veci a veľmi obmedzenie, lebo o tom sa moc nemôže rozprávať. Jasné. Sú tam nejaké pravidlá, ale že máme túto babetkovskú tému, ktorú stále otvárame, takže to tak pekné. To je naozaj krásne. Ja viem, Zuzka, že je to možno ťažko to nejako naformulovať, ale možno to skúsme, že je niečo, čo ti táto skúsenosť dala do života? Dá sa nájsť na tom aj niečo pozitívne? Niečo, čo ťa možno sprevádza? Ja si myslím, že pozitívne je už len to, že ty si naozaj to ako keby, čo si vtedy dostala od okolia, že dokázala dať ďalej. A že skutočne to pomohlo ďalším ľuďom. Ale keby si to mohla možno ty povedať, že ako to ty vnímaš, možno s odstupom tých rokov. Tak ja som zase taký typ, že hľadám hlavne to pozitívno v tom všetkom. A že človek, keď si zažije takéto ťažké veci, tak ľahšie znáša také tie bežné denné problémy možno. Veľmi som rada, že môžem pomôcť niekomu aj takouto výpoveďou napríklad. A vážiť si ľudí okolo seba a aj takú tú podporu a pomoc v tej situácii, keď mi je naozaj zle a keď bojujem o svoj život a že sú tam ľudia a majú proste taký ten ľudský prístup aj napriek tomu, že tam ako napríklad na tej intenzívke musia makať a majú tam aj ďalších pacientov, tak stále sú to ľudia, ktorí sú vľúdni a milí a majú potrebu pomôcť. Veľmi mi pomohli napríklad kamaráti, ktorí mi do noci, do rána vypisovali, keď som už bola na neurológii, už som fakt chcela ísť domov a proste našli sa ľudia, ktorí sedeli za počítačom a vypisovali si so mnou, lebo vedeli, že mi je tam zle. A za tým tiež ďakujem. Veľa takých pozitívnych vecí sa dá nájsť, že naozaj si vážiť ten život a vážiť si tých ľudí okolo seba, priateľov, rodinu. To je veľmi pekné. Ja by som ešte možno na záver dodala, čo sa týka tejto diagnózy, skutočne pýtať sa vo svojej rodine, ako sú na tom rodinní príslušníci, zisťovať, či niekto nemal náhodou problémy so zrážanlivosťou z krvi, pýtať sa lekárov, naozaj aj pred nasadením tej antikoncepcie, aj v podstate pred otehotnením možno naozaj uvažovať o tom, lebo hovorím, skutočne ozvalo sa zo pár žien už aj na túto upútavku. A túto mutáciu má približne 5% populácie, čiže nie je úplne taká zriedkavá. Je to naozaj niečo, na čo treba myslieť a čo sa teoreticky, ja skutočne poznám také ženy, asi 4, len také, čo mali problémy a sú ženy ďalšie, ktoré tú mutáciu proste majú, len nevedia, liečia sa. A dá sa to zvládnuť, dá sa tým normálne bežne žiť, práve preto o tom treba rozprávať. A ja ti, Zuzka, veľmi pekne ďakujem, že si u nás dnes bola a bolo to dojímavé aj pre mňa, takže verím, že sme potešili aj našich divákov a poslucháčov. Ďakujem a snáď sme niekomu pomohli. Ďakujem pekne. Ďakujem.